Tvorba divadla Rozart si opäť raz našla cestu k divákom za hranicami Slovenska. Ružomberskí divadelníci sa so svojou najnovšou inscenáciou Všetky súpiš veci predstavili na festivale ochotníckych súborov v Českom Kromnežíži a domov si priniesli hneď 4 ocenenia. Interaktívna monodráma, ktorá sa originálnym spôsobom s dávkou humoru, nadhľadu a láskavosti venuje téme psychického zdravia a vysporiadania sa s rodinnou traumou, sa stala nielenže najlepšou inscenáciou divadelného festivalu ochotníckych súborov Ľudmily Cápkové, ale zároveň získala nomináciu na celoštátny divadelný festival, ktorý sa bude konať v septembri v Podebradoch. Cenu za najlepší herecký výkon si na súťažnom festivale v Kromnežíži prevzala hlavná protagonistka inscenácie Nikola Húsková a ďalšie 2 ocenenia získalo divadlo Rozart od diváckej a novinárskej poroty. Monodráma v réžii Mariany Stančokovej, ktorá vznikla s finančnou podporou mesta, mala v Ružomberku premiéru v decembri minulého roka. Najbližšie ju môžu diváci vidieť na domovskej scéne divadla 6. júna.